Dobrý večer, vítam vás, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, že ste na nás nezabudli počas dovoleniek, že ste si oddychli a že teda začneme novú sériu vedeckých kaviarní. Málokedy máme takú tému, ktorá sa naozaj dotýka úplne všetkých. Hej? A dnešná téma je taká, ktorá sa dotýka všetkých nás. A som veľmi rád, že sa nám podarilo, nechcem povedať úlovok, ale že nám podarilo presvedčiť človeka, ktorý je na to veľmi povolaný, aby nám o našej zemi a o našom vzťahu k nej a o jej stave porozprával. Naše pozvanie prijal a len kvôli nám z Bratislavy docestoval pán doktor Zeman. Ústavu vied o zemi, ktorý je geochemik, geológ, minerológ, ale čo je vzácne, ktorý precestoval veľkú časť tej našej zemegule, o ktorej budeme rozprávať, a čo je ešte vzácnejšie na tom, že v rôznych časových, s veľkým časovým rozsahom, takže vie veľmi dobre porovnať a vidí tie zmeny, ktoré sa na tej zemi dejú, možno našim príčením, možno prirodzene, to neviem, to nám dneska porozpráva o tom. Chcem len vyzdvihnúť to, že pán doktor Zeman je členom predsedníctva Slovenskej akadémie vied. O to viac si cením, že si našiel čas prísť, že popri svojej vedeckej práci sa venuje manažmentu Slovenskej akadémie vied. A je to výborný popularizátor. Ja som vám spomenul Otvorenú akadémiu, ktorá je na stránkach SAUKY. Prosím, pozrite sa tam, naozaj odporúčam. Sú tam aj naše vedecké kaviarne, ale hlavne sú tam brožúry, ktoré píše takí ľudia ako pán doktor Zeman, ktoré sú určené pre verejnosť a osvetľujú mnohé stránky problémov, ktoré sú okolo nás. Čiže pre ľudí, ktorým nestačí názor nejakého superodborníka z krčmy, ktorý dvomi vetami všetko vysvetlí, tak naozaj odporúčam pozrieť sa tam a je tam aj brožúra, ktorú editoval, redigoval pán doktor Zeman o našej zemi. Ale už veľa rozprávam ja, tak odovzdám slovo pánovi. Ďakujem veľmi pekne za toto milé, aj milý úvod, aj milé pozvanie. Ja by som vás tento podvečer, alebo tento večer rád trochu previedol tými výskumami, tou vedou, ktorá prispela vlastne k tomu, aby sme niečo z tej našej zemi poznali. Trošku si ukážeme tie krásne veci, ktoré naša zem produkuje, a potom aj zabrdneme do toho, čo možno robíme pre tú zem, čo je ťažké pre tú zem a čo možno robíme dosť zle. Čiže ja som to nazval nepoznaná. Čiže poďme na to. No, už nám to... Už ide. Dobre. pardon. Čiže ja som si požičal z NASA takýto obrázok, ktorý je veľmi známy. A vlastne ten nadpis vystihuje aj to, o čom sa budeme dnes baviť. Či sa vôbec niečo mení? Mení sa niečo alebo nemení sa nič? Či tejto našej planete rozumieme dostatočne, alebo jej nerozumieme, či ju poznáme? Poďme sa na to pozrieť. Ja by som začal veľmi tak zoširoka a vlastne od začiatku trošku vysvetliť, z čoho sa skladá naša Zem, ako to pekne do seba zapadá. Ja to volám, že sú to puzzle, vlastne puclíky, ktoré do seba zapadajú, alebo vlastne je to domino, že keď my pohneme tou jednou imaginárnou kockou, tak sa nám možno zrúti celý systém. Aj takto vyzerala naša Zem. To je tiež obrázok, ktorý často používa NASA. Čiže bola zabudnená v tej geologickej histórii úplne celá. Dokonca podľa údajov zo sedimentárnych hornín sa to udialo dvakrát v histórii. A nebolo to len vplyvom nejakého CO2, teda oxidu uhličitého, ale musíme si vždy uvedomiť, a vždy to hovorím, že je to silne prepojený systém medzi pevnou zemou,
vodným obalom, čiže litosféra, hydrosféra a tým vzduchovým obalom. K tomu sa pridala práve kryosféra, čiže to zalednenie, ktoré vlastne máme momentálne na tých dvoch v okolí pólov. Veľmi rád si požičiavam tento obrazok od pani profesorky Jackie Kaplan-Auerbach z Massachusettskej univerzity. Mám hodne priateľov, aj Slovákov vlastne, Spojených štátov. Je to veľmi, dá sa povedať, veľmi jednoducho na posteli poukladané úteráky, čiže naša guľatá zem je vystretá do horizontálnej polohy a máme vnútorné jadro, vonkajšie jadro, máme veľmi silný vlastne plášť. Ja to často prirovnávam, najmä v prednáškach napríklad pre študentov, tú našu zem ako broskyňu si predstavte. Taká veľká šťavnatá broskyňa niekde zo Sicílie, tak tá kvostka je to naše jadierko, to sa skladá z tých dvoch častí. Tá krásna žltá dužina, to je vlastne ten základný plášť. Ak dovolíte, ja budem používať tie anglické obrázky alebo anglické názvy, lebo niekedy tým prekladom my prichádzame k takým skomoleninám, ktoré nie sú veľmi, veľmi dobré používať. Čiže tá dužina je ten plášť a tá šupka tenká, to je tá naša litosféra, ktorá sa tiež skladá vlastne zo zemskej kvôry a z vrchnej časti plášťa. To, že niekde je to rozhranie, si prvýkrát všimol už v roku 1909 Andrej Mohorovičič a podľa neho je nazvané toto rozhranie medzi tou pevnou časťou, tou šupkou broskyne a tou dužinou, tou plastickou časťou. K tomu prídeme ďalej. Títo ďalší dvaja páni vlastne potom ďalej skúmali pomocou šírenia seizmických vln, vlastne hľadali sa fosílne paliva. Hľadala sa predovšetkým ropa. Veľa sa vtedy nevrtalo, vrtalo sa niečo, ale veľa sa vtedy nevrtalo, do veľkých dobok vlastne ľudstvo nikdy ani neprišlo. Najlepší vrt, ktorý na zemskom povrchu sa uskutočnil na poloostrove Kola. Je to tzv. Diera do pekla, ale má len 12 kilometrov. Keď si to porovnáme s polomerom Zeme, čo je 6378 kilometrov, tak tých 12 kilometrov je naozaj, to sme len poškrapkali vlastne tú zem a vlastne nie sme schopní sa dovrtať hlbšie, lebo tam tie tlaky a teploty a tie fyzikálne vlastnosti tej zemskej kvôry sa silno menia. Ale prečo som ukázal tieto dva obrázky? Tuto to máte znázornené. Vlastne celý ten systém funguje tak, ako keď varíte na zdroji tepla, na plyne, na elektrike, jednu hustú polievku a vlastne tá polievka vidíte, ako vám ide z toho zdroja tepla, stúpa ten teplý prúd hore, sa ochladzuje a zase ide dole. Čiže takto isto vlastne sa deje, to isté sa deje v tom našom vlastne zemskom plášti. To je ten hlavný motor, ktorý poháňa vlastne všetko, o čom budeme hovoriť a čo sa deje na našej planéte. Niekedy sa nájde takéto priame spojenie medzi kvázi vonkajším jadrom, krížom cez plášť a to je tzv. Mantle plume sa volá, čiže tzv. Plášťový diapír po slovensky. A na povrchu sa urobí horúca škvrna a nad tou škvrnou sa vyvíjajú najmä vulkány. Najkrajším príkladom, budete to vidieť za chvíľočku, je v tomto Havaj. Lebo ten horúci bod je len na jednom mieste a litosférická doska, o ktorej si za chvíľu budeme hovoriť, sa pohybuje. Havajské ostrovy vlastne sa takýmto spôsobom vyvinuli. Keď si
niekedy budete googliť mapu Havajských ostrovov, vidíte krásny vlastne taký pás. A to je to, čo som hovoril. Čiže máme ten jediný motor a vlastne to je naša ochrana. To je ten motor. Sú rozdiely v tých teplotách jednotlivých vrstiev Zeme a naša ochrana je vzbudený dipolový magnet. Vlastne všimol si to prvýkrát už vlastne v 16. storočí. Toto je klasický obrázok, čo aj naši kolegovia majú na nociach výskumníkov alebo noci vedy a vlastne propagujú, ukazujú, akým spôsobom siločiary magnetické vlastne fungujú. William Gilbert si to prvýkrát všimol, ale čo je paradox, tie fyzikálne, vysvetliť to súčasnou fyzikou nevieme dostatočne jasne. Prečo sa naša Zem, hoci je to teleso rotujúce, hoci má v sebe vlastne rotujúce jadro, a dokonca to jadro je zložené z dvoch častí, prečo sa správa ako dipolový magnet? Sú to veľmi zložité fyzikálne rovnice. Raz som sa to skúšal nejak naučiť alebo rozuzliť, prečo to tak je, ale netrúfam si o tom vôbec hovoriť. Čiže povieme si tak, že máme dipolový magnet, je na ďalšej budúcnosti na výskume, na vedcoch, aby povedali prečo. Toto je človek, ktorý spôsobil, dá sa povedať, v geológii revolúciu. Alfred Lothar Wegener. On bol meteorológ, ktorý naozaj bol zanietený až fanatický vedec. V roku 1911 urobil prevratnú knihu o meteorológii, z ktorej sa čerpá dokonca do dnes. Bohužiaľ, na meteorológiu aj zahynul, lebo dá sa povedať, uhynul na premrznutie alebo skoro zamrznutie v Grónsku. Na to zomrel, ale to som chcel povedať, že na tých jeho cestách popri meteorológii si všímal, akým spôsobom vlastne tá pevnina je tvarovaná a tak ďalej, ako niektoré časti tej pevniny na Zemi do seba zapadajú. A v roku 1915 napísal ďalšiu prevratnú knihu o vzniku kontinentov a oceánov. A táto kniha vlastne spôsobila obrat vlastne v myslení. Ešte môžem povedať to, naozaj bola tá myšlienka tak prevratná, ešte bola potom zdokonalovaná veľmi jemne, ale tá myšlienka bola tak prevratná, že 40 rokov bola táto teória zakázaná vlastne vôbec, zakázaná, aby bola prednášaná na prestížnych svetových univerzitách. Tu som si požičal trošku z jedného hollywoodského trháka niečo, aby sme si porovnali ten Pacific Rim a Pacific Ring. Ja vám poviem prečo. A vrátim sa znova. Tu máme jeden obrázok veľmi slávnej výskumnej lode, ktorú vlastne prevádzkovala USGS, čiže Americká geologická služba. A tento pán profesor z Princetonskej univerzity, v roku 62 sa bližšie pozrel na tú Wegenerovú teóriu a vytvoril vlastne teóriu narastania oceánskeho dna. Na to nadviazal jeho žiak John Tuzo Wilson a on bol dizertant, vlastne postgraduant. A v roku 66 vlastne prvýkrát publikoval vlastne dielo, kde ukazoval, akým spôsobom vlastne dochádza k nejakému kolobehu hmoty v rámci zemskej kôry. Čiže poukázal na rast kontinentálnej zemskej kôry, otváranie a zatváranie oceánov, pohyb kontinentov v čase a tým pádom vlastne nejaký vznik pohorí alebo vznik oceánov a predpovedal aj budúcnosť. Ten Wilsonov cyklus, ktorý teraz používame, za to som tam dal, že opakovať opakovanie,
ktorý teraz využívame práve pri sledovanie pohybov litosférických dosiek, tých, čo vlastne prvýkrát pomenoval Wegener, tak má určitú periódu. Continent drift znamená, že naozaj pohyb kontinentov. Tá perióda je približne 250 miliónov rokov. Celý ten Wilsonov cyklus má približne 500 miliónov rokov. Čiže máme oceán, potom sa kontinenty spoja do veľkého vlastne megakontinentu. Potom sa vytvorí ďalší oceán. Zase sa vlastne tie kontinenty sa oddielia a znova sa začínajú spájať. Určite ste počuli o veľkom megakontinente Pangea alebo Gondwana alebo niečo podobné. Tak to je dôsledok toho Wilsonovho cyklu. Tu je príklad, aké máme medzi tými jednotlivými litosférickými doskami, aké máme vlastne rozhrania. Napríklad v Atlantiku je divergencia, čiže v strede Atlantiku máte oceánsky chrbát, kde sa vlastne od spodku, z toho plášťa, ako som hovoril, tlačí stále magma, stlačí sa láva a vlastne ten oceánsky chrbát vlastne narastá a posúva tú Ameriku od Európy, respektíve od Afriky. Tu máte Indiu, vlastne Himaláje. Tam sa podsúva vlastne kontinentálna kvora pod kontinent. Tu máte San Andreas zlom, to je zase pohyb takýto. To je transpresná vlastne zóna a tak ďalej a tak ďalej. Tu je Island, to je krásne vidieť na Islande. Kto ste boli na Islande, krásne vidíte vlastne tú divergenciu. Proste stred Islandu je vlastne najmladší a jeho okraje sú najstaršie, lebo v strede vlastne narastá tá nová oceánska kvóra. Vrátim sa k tomu obrázku, čo som tam dal, že ten Pacific Ring a Pacific Rim. V tom filme išlo o ovládnutie síl Zeme. My sa tiež snažíme ovládnuť síly Zeme, ale nejak sa nám to nedarí. Tu je zopár príkladov, ja vám len ukážem zopár príkladov. 2004. Tu, ako je Java Trench, vlastne došlo k tomu obrovskému zemetraseniu. To sú len posledné udalosti. Obrovskému zemetraseniu, ktoré vyvolalo tsunami, ktoré naozaj malo katastrofické dôsledky. Sám som bol na Sri Lanke, vlastne v tej oblasti, ktoré bolo postihnuté tsunami a tam naozaj tam idúci vlak, tá vlna vlastne posunula o niekoľko 100 metrov. 2011. Japonsko, Fukushima. Takisto pod japonským vlastne trenčom, pod tou priekopou, kde sa spájajú tie litosférické dosky, došlo k obrovskému zemetraseniu. Už si presne nepamätám, ale došlo na úseku neviem koľko kilometrov k posunu, naraz posunutiu tej dosky o 200 metrov. Čiže to vyvolalo to obrovské, tú obrovskú vlnu tsunami. Japonci mali bariéry vystavané na tsunami do výšky 10 metrov. Bohužiaľ, tá tsunami bola oveľa vyššia. A posledné, Tonga v roku 2022. Hovorím do minulosti, keby sme išli Krakatoa a tak ďalej. Krakatoa je tu medzi Sumatrou a Jávou, myslím. Už je tam len jej dcéra. Čiže Tonga, výbuch Tongy, vlastne, ktorý zničil kompletne vlastne celý ostrov, to bol rok 2022, takisto vyvolané tsunami. Tuto to máte ešte znázornené aj s tými vlastne konvergentnými, čiže pohybmi, ktoré idú k sebe, divergentnými, ktoré idú od seba a transformnými, ktoré idú
Takto. Čiže posúvajú sa. Poďme si pozrieť teraz k tým výskumom ďalej, lebo my ako vedci sme potrebovali vedieť, vidíte, všetko sa odohrávalo v tých 60. rokoch približne. Tie naozaj začali byť tie výskumy modernejšie. Naozaj sme začali mať prístroje, ktoré nám to dokázali odhaliť. Čiže tam sme sa pekne posúvali. Pre starších viete, čo je to magnetofón. Pre mladších, pre študentov som to musel vysvetľovať, že je to proste magnetický záznam. Magnetické médium, ktoré zaznamenáva buď zvuk, alebo obraz a tak ďalej a tak ďalej. A to, čo som hovoril, napríklad Atlantický chrbát. Ten čadič, ktorý, tá magma, ktorá vystupuje stále na povrch toho oceánskeho chrbátu a posúva sa ďalej a oddeluje nám tie dva kontinenty, tak má v sebe magnetické minerály, ktoré nám zaznamenávajú tzv. Zmenu polarity medzi severným a južným pólom, magnetickým pólom Zeme. A títo dvaja páni si teda v 60. rokoch pri vzorkovaní oceánskeho dna, čo napríklad robila aj tá loď, to som zabudol povedať, ten Glomar Challenger, vlastne to bola veľmi slávna loď, lebo prvýkrát ovzorkovala morské dno alebo oceánske dno, tak si všimli, že naozaj tá orientácia, lebo my odoberáme v teréne, keď sme, odoberáme tzv. Orientované vzorky. Keď chceme vypočítať, akým spôsobom, ja neviem, sa pohybovalo, alebo aká je tektonika, ako, ja neviem, v Tatrách, aké máme pohyby zlomov a tak ďalej, tak my musíme tiež orientované vzorky odoberať. No a na základe toho oni povedali alebo videli, že tá orientácia sa mení. A vlastne pri týchto výskumoch vedci potrebovali vedieť, aká je tá Zem vlastne stará. Za to vďačíme trochu starším výskumom, čiže objavu prirodzenej radioaktivity a potom Ernestovi Rutherfordovi. Predovšetkým, ale čo tu mám napísaných tých dvoch velikánov vedy, čiže William Thomson, Sir William Thomson, čiže Lord Kelvin a Charles Darwin, lebo to sa dočítate tiež v literatúre takej tej populárno-vedeckej. Oni mali obrovský spor, aká je vlastne tá Zem stará. Lord Kelvin vypočítal, že tá Zem nemôže byť veľmi stará, keď zo žeravého telesa na základe fyzikálnych veličín zo žeravého telesa proste musela vychladnúť, diferencovať sa a tak ďalej. Čiže jemu to vychádzalo na niekoľko desiatok miliónov rokov. Lenže Charles Darwin na základe výskumu usadených horných sedimentov a vlastne skamenelín hovoril, že neexistuje, že tá Zem musí byť oveľa staršia. A ten spor vlastne riešil až smrťou Lorda Kelvina. A ukázalo sa, že tá Zem je naozaj staršia. A prečo my to vieme, skadiaľ to my vieme, tam je veľmi dôležitý tento minerál. Je to zirkon. Toto je vzorka z Pakistanu, vytvára takéto krásne kryštály. Jeho zloženie je pomerne jednoduché. Len, čo je dôležité, tento zirkón, okrem toho zirkónia v štruktúre, vždy obsahuje nejaký urán, tórium a vlastne prvky rozpadového radu toho uránu a tória. A to nám umožňuje merať naozaj, naháňať tie jóny a atómy, ktoré vznikli rozpadom toho uránu a tória. A my vieme určiť, akým spôsobom, alebo koľko, aká je stará tá naša Zem. Ešte sa vrátim k tomu, čo som hovoril, že to prepolovanie Zeme. Litosférické dosky boli zaznamenané aj vyššie rýchlosti až do 20 cm, 200 mm. Za rok myslím, že to bolo niekde, ak sa nemýlim, pri Filipínach alebo niekde.
Viete si predstaviť, že by sa zmenila teraz pri našich technológiách polarita Zeme, že by sa prepoloval severný a južný magnetický pól? Udialo sa to, meria sa to vlastne presne na tom oceánskom atlantickom chrbáte. Dá sa povedať, máme záznam, ktorý má 83 miliónov rokov neustály, už teraz, lebo ten oceán sa otvoril vlastne pred 83 miliónmi rokov a tá polarita sa prepolovala 184 krát. A dokonca existujú publikácie, kde títo geomagnetici hovoria, že to prepolovanie môže trvať aj 2000 rokov, ale môže byť pomerne rýchle. Môže ísť až 6 stupňov za jeden deň. Aj teraz nám varíruje, teraz máme niekedy nestabilné magnetické pole a varíruje nám vlastne. A zatiaľ, chvála Bohu, k tej zmene polarity nedochádza, lebo naozaj vtáci sa riadia magnetickým polom, všetky naše technológie, lietadlá a tak ďalej, všetko sa riadi magnetickým polom. A prečo je tá Zem dynamická a cyklická? Vrátim sa znova k tomu zirkónu. Toto je tiež zirkón. Aj ten krásny drahokam vlastne obsahuje ten urán tórium, hoci tento prírodný zirkón sa veľmi používa v klenotníctve. Prečo je dynamická a cyklická? Pozrite si tento obrázok. Pozrite si tento obrázok. To je takisto zirkón. To sú priamo moje výskumy z okolia Kukavina, Drimovicov a Klenovca. Ten zirkón sa skladá z takých vrstvičiek. Alebo tu je vidieť, že má jadierko a má nejaké dorastové zóny. On totiž vydrží vlastne celý ten cyklus. On sa môže proste s tou horninou vlastne zanoriť strašne hlboko. Vydrží teplotu 1200 stupňov. Nataví sa, pretaví sa a zase vyjde s tou horninou pri tektonických pohyboch alebo pri horotvorných pohyboch zase hore. My sme našli, vlastne kolega to opísal, toto jadierko zirkónu, ktoré je v doline Veľkého zeleného potoka pri Beňuši, má 3,399 miliardy rokov. Čiže aj na Slovensku máme tú prastarú, pozostatky tej prastarej kvory. My máme zirkóny, ktoré naozaj bežné zirkóny, aj tu je tam je náznak, aj na tom mojom, máme miliardové zirkóny proste aj na Slovensku. A ďalší taký minerál, ktorý nám pomáha, je to tento vzorec, je to fosforečnan predovšetkým prvkov vzácnych zemín, lantanu a céru. A to, čo nezaznamená zirkón, to zaznamená tento fosforečnan, volá sa monazit. Aj tam vieme odmerať ten rozpadový rad a produkty toho rozpadového radu a tie nám povedia, aká je tá hornina stará. A prečo tu mám takýto veľmi pekný obrázok z Mustangu, z Himalají, kde sa prelína hinduizmus, buddhizmus. Kto bol v Nepále, asi vie, čo je tam napísané, aká formulka. Om Mani Padme Hum. Čiže veľmi známa. Ale to som chcel povedať. Vek Zeme hovoríme momentálne na základe prepočtov, na základe toho, čo máme tu a prepočtov z vesmírnych telies a z meteoritov 4,56 miliardy rokov. Najstarší zirkón, ktorý sa našiel v Austrálii, za chvíľu vám ho ukážem, má 4,4 miliardy rokov a jedna tzv. Kalpa v hinduizme, to je jeden brahmanský rok, či jeden brahmanský deň, aby som nezavádzal, má 4,32 miliardy rokov. Čiže hinduizmus sa najviac, by som povedal, priblížil tomu výskumu, ktorý my robíme. Takto vyzerá ten škaredý kameň.
Je to niekoľkokrát pravdepodobne pretavený granit, ktorý je najstaršou horninou sveta. Takto vyzerá v katodoluminiscenčnom obraze ten zirkón. Robil to John Bailey. A ten jeho vek veľmi precízne je datovaný 4,404 miliardy plus minus 0,08. Jack Hills z Austrálie. Takto vyzerá ten terén. Ale poďme teraz sa pozrieť trošku na tú históriu. To, čo som hovoril. Vráťme sa, hovoril som o Wilsonovom cykle, čiže vráťme sa 500 miliónov rokov dozadu. Máme veľký superkontinent, ktorý sa volal Gondwana. Vlastne on bol sústredený vlastne na južnej pologuli, to budete vidieť za chvíľočku. Ďalším z tých superkontinentov bol Pangea. Ten bol už sústredený vlastne severo-južným smerom. Vznikol oceán Tethys, predtým bol Talasický oceán, čiže to je polovička toho Wilsonovho cyklu, čiže znova sa spojili vlastne tie kontinenty dokopy. Takto vyzerala Zem. Toto sú ináč najlepšie modely, aké doteraz máme. Akorát v Nature asi pred mesiacom vyšla nová publikácia. Nature je jeden z prestížnych časopisov. Vyšla nová publikácia a vlastne dá sa povedať nová interpretácia, ako sa tá Zem vyvíjala, ale nelíši sa vlastne veľmi od tohoto pôvodného. Toto urobil Christopher Scottisi už v roku 2000, myslím, alebo 2002. Takto vyzerala Zem, keď dopadol asteroid na poloostrov Yucatán. No a takto bude vyzerať za 50 miliónov rokov. Čiže to, čo teraz pociťujeme, viete, že v Grécku máme zemetrasenia, v Taliansku severnom máme zemetrasenia, Afrika sa nám krásne tlačí, lebo tam je presne styk tých dvoch litosférických dosiek, sa nám tlačí na Európu, čiže tým posunom tých dosiek vlastne dôjde k vyvrásneniu úplne nového pohoria, takzvaného stredozemného, mediteránskeho. Zanikne vlastne to, čo poznáme a vytvorí sa tak, ako sa vytvorili Himalaje, vytvorí sa úplne nové pohorie. A čo bude ešte ďalej? Už sú namodelované vlastne, oni to nazvali Pangea Ultima, vyšli už viacero modelov, článkov o tom, ako bude približne vyzerať. Ja som mal minulý rok prednášku s pani profesorkou Bielikovou práve o tom na Noci výskumníkov v Bratislave. Sme sa bavili o tom, ako môže napríklad umelá inteligencia nám pomôcť vnímať takéto veci. Umelou inteligenciou my vieme priblížiť, by som povedal, tú realitu, síce imaginárnu, ale vieme priblížiť tú možnú realitu, ako bude vyzerať svet naozaj v tej ďalekej, strašne ďalekej budúcnosti. No a keď sme už pri tom, chvála Bohu, trošku času máme, toto nám urobila z tých podkladov, o ktorých som vám hovoril a ktoré som dodal firme Quant, nám urobila video, ktoré sa premietalo na veľkú, vlastne guľovitú plochu. Ja ho mám bohužiaľ len takýmto spôsobom. Prvýkrát to bolo vlastne urobené pre Noc výskumníkov a prvýkrát vlastne urobené pre slovenskú verejnosť. Takto sa vyvíjala vlastne naša Zem od 750 miliónov rokov a budete vidieť, ako to pôjde ďalej. Ja vás upozorním na niektoré veci, ktoré sú naozaj zaujímavé. Vidíte to zaľadnenie? Sú tu aj naznačené, vlastne toto sú Spojené štáty,
tuto máte vlastne trošku Európy. Lebo to, čo som hovoril, aj v našich Tatrách, v našom vlastne Spiskogemerskom Rudohorí, kde ja strašne rád chodím a strašne mám rád ten kraj, tak vlastne nachádzame pozostatky vlastne toho starého kontinentu, toho starého vývoja. No, za chvíľu sa začne, teraz je to zase spolu, za chvíľu sa to začne oddeľovať. Austrália, Antarktida sa oddelí od Austrálie. Keby sme mali čas, ja, naozaj k tomu existuje. Ja som tiež pripravil takú celý taký prehľad. Vlastne, čo sa, akým spôsobom, čo sa všetko dialo. A teraz si všimnite, čo sa bude diať tuto. Tu máme Indiu. A ona sa nám rozbehne na severu. Už ten okolitý svet vyzerá ako tak, ale toto vyzerá úplne inakšie. Tá euroazijská platňa, vyvrasnili sa Himaláje a za tým Tibetská plošina. A už sa dostávame vlastne do súčasnosti, zase zaľadnenie a toto už ideme do budúcnosti. To je už trošku zahmlené, ale naozaj my vieme o tých zónach stenčenia zemskej kvôry. Napríklad presne vieme, kde Afrika sa pravdepodobne rozdelí, kde máte jazera vlastne Tanganyika, Viktorino jazero, Malawi vlastne v tej časti. To sú hlboko zakorenené jazera, ktoré vyplňajú vlastne tú tzv. Riftovú zónu, ako my to hovoríme. No a teraz sa nám to krásne spojí. Len toho sa už my nedožijeme. Je to síce smutné, ale je to fakt. Čiže tá planéta, či chceme alebo nechceme, ona proste sa bude vyvíjať ďalej. Áno. A teraz, ako skúmame tie horniny? Ja som len zo pár vecí tu naznačil. Toto je veľmi krásny kameň, kde sme chodili do Slovinska, kde môj kolega vypočítal, že tam bola také teploty a tlaky na základe chemizmu tých jednotlivých minerálov. Ten chemizmus sa určuje, ja som 20 rokov robil na takomto prístroji, kde z plôžky 1 až 3 mikróny sme vedeli urobiť chemickú analýzu veľmi precíznu a na základe tej chemickej analýzy sme my vedeli na základe fázových diagramov vlastne presne vypočítať, ako sa tá hornina vyvíjala, v akých teplotno-tlakových podmienkach. Áno, poviem tak, keď som študoval, tak som mal takzvanú matematiku a fyziku pre geológov, čiže skoro žiadnu. Ale keď som prišiel do praxe, tak som sa musel naučiť celú termodynamiku a tak ďalej, aby sa dalo vlastne takéto niečo spracovávať. Toto je CTčko, trošku väčšie, ako poznáme z nemocníc. Tam vlastne dokážeme skenovať až takéto veľké kamene, a ktoré nám určia, to CTčko nám ich presvieti a presne vieme rozloženie minerálov a tak ďalej a tak ďalej. Používame strašne veľa vlastne. Potom ja som pracoval s modnostnou spektrometriou, čiže na takýto prístroj niečo podobné, ako je toto. Čiže ja viem určiť jednak chemizmus a ja viem určiť ešte aj izotopické zloženie tých jednotlivých prvkov. Čiže je to fyzika a chémia. Týmto dokážeme tie horniny vlastne sledovať a dokážeme povedať, kde sa narodili a ako sa vyvíjali. To som chcel povedať, že Marian Janák vypočítal v Slovinsku, že tam budú diamanty a my sme ich potom naozaj našli. No a tu mám také
také tri oblasti. Teraz pôjdeme do tej krajšej časti, by som povedal. Krajšej časti vývoja Zeme, alebo teda to pekné, čo nám Zem prináša. Čiže tie zdroje, aby som vám to ukazoval podľa tohoto. Tu máme zemské zdroje, teda suroviny, ktoré sa vyvíjajú v plitkých moriach, čiže soli, nejaké karbonatické horniny a tak ďalej. Potom tu máme približne pole, kedy sa vyvíjajú tie naše rudné suroviny. Predovšetkým tie zdroje sú z hlbokej časti zemskej kôry a horúce roztoky dovážajú alebo vynášajú tie prvky na povrch. Tak sa to udialo vlastne tuto vo Výhorlate, tak sa to udialo v Banskej Štiavnici, tak isto máme zlato z Kremnice, ktoré je už samozrejme všetko vyťažené, ale na základe proste tých hydroterm, ktoré išli smerom hore a postupne sa ochladzovali, tak z nich kvázi vypadávali jednotlivé prvky až po zlato, ktoré je nízkoteplotné. A potom tu je tá najväčšia oblasť, čo som hovoril, to sú tie horniny vrchného plášťa alebo spodnej kôry. A tam máme tie krásy, ktoré nám vlastne Zem produkuje. Ešte spomeniem jednu vec. Keď som hovoril o tých najstarších častiach, že máme to aj my, na celej planéte existujú naozaj, volá sa to, my to voláme, teraz ma to nenapadne, sú to kratóny. Čiže najstaršie časti, ktoré sú staré viac ako niekoľko miliárd rokov, máme ich vlastne na Sibíri, máme ich tuto, predovšetkým v severných častiach Škandinávie, máme ich v Grónsku, na to sa všetci geológovia tešia, keď tie ľady konečne stadiaľnú. Máme ich samozrejme v Kanade, máme ich v Brazílii, máme ich v Afrike, preto tieto časti sú strašne bohaté, lebo je to stará zemská kôra, sú strašne bohaté na od diamantov počnúc a surovín, ktoré potrebujeme aj pre naše technológie. Čiže poďme na to pekné, čo nám produkuje Zem. Diamanty vlastne vznikali naozaj v tých najstarších častiach. Nemáme nové diamanty. Máme nové diamanty, ale to sú mikrodiamanty. Ale tie veľké diamanty, ktoré pochádzajú z plášťa, tak tie sú naozaj iba v tých najstarších častiach. Za to sú v Južnej Afrike, za to sú v Brazílii, za to sú niektoré v Rusku. Čiže musíme k tomu pristupovať tak, že tie ložiská, ktoré nám produkujú takéto krásne veci, takisto nie sú neobmedzené a my sa ich snažíme vyťažiť čo najrychlejšie. Čiže ja som len načetol zo pár farieb, ktoré sú veľmi zaujímavé. Tento som si vybral ako taký jeden z najzaujímavejších súčasných briliantov alebo diamantov. Briliant je len vybrúsený diamant, aby som vám to ozrejmil. Nazýva sa Oppenheimer, modrý Oppenheimer. Bol vydražený pred pár rokmi, tromi. Vlastní ho 7-ročná dcéra istého čínskeho superpodnikateľa a bol vydražený za 57,5 milióna dolárov. Ale paradoxom je, že je maličký, má len 14 karátov, ale je super čistý. Na rozdiel od tohoto, to je tzv. Slnko Afriky, žltý diamant, ktorý je velikánsky a má, myslím, 70 karátov. To som chcel povedať, že jednak tie atómy uhlíka, ktoré tvoria diamant, aby sa usporiadali tak,
aby bol ten diamant naozaj najtvrdší, pevný. Tie atómy sú usporiadané tak, že každý atóm je spojený s ďalšími troma atómmi. Musíte mať tlak 50 000 krát väčší, ako je tu, na zemskom povrchu, a teploty 1200 až 1600 stupňov Celzia. A keď ho chcete vybrúsiť do takýchto krásnych záležitostí, tak hodnotu tých šperkov určujú 4C. Čiže čistota, farba, výbrus a hmotnosť. Karát. Karáty, preto sa to volá karát, nie je to to, čo poznáme s ridzichovou, alebo teda s kovou, ako je striebro, zlato. Tam je to vec vlastne tej zmesi, tej čistoty. Tu je to vec hmotnosti. A neviem, či to poviem presne, to si už presne nepamätám, ale karát vznikol, je to asi 0,2 gramu, ak sa nemýlim, a karát vznikol ako hmotnostná jednotka, alebo váhová jednotka, ktorú používali ešte starí, naozaj Peržania, Indovia. A sú to semienka chlebovníka perského. Áno, svetojamský chlebík, niečo podobné, ktoré majú, dá sa povedať, veľmi unifikovaný rozmer a unifikovanú váhu, teda hmotnosť. No, a aby ste videli, ako ten diamant vzniká, nie je to také jednoduché, lebo keď on vznikne, on musí prejsť strašne rýchlo z tých obrovských hĺbok, strašne rýchlo hore. Lebo ak, zase sa vrátim k tej termodynamike, ak on ide pomaly, tak tá jeho štruktúra sa roztrhne, rozpadne a vznikne z toho čo? Vznikne z toho obyčajná tuha, grafit. Čiže ten diamant, naozaj to, čo my poznáme, my ich ťažíme vlastne tuto, takýchto. A on musí veľmi rýchlo z tých obrovských hĺbok 200 km vychrliť. Hovorí sa v literatúre, že ťažko je niekedy napísané 2 hodiny, niekedy viac. Čiže tam je vlastne veľmi presýtená magma oxidom uhličitým a z toho vlastne to celé vzniká. Keď si kliknete na také, ja som v takej skupine, kde mi občas ponúkajú takéto diamanty. Tak to sú naozaj, to sú diamanty vyťažené 1.7.24, to sú 26.24. Čiže naozaj tie diamanty sa stále ťažia. Ale čo som chcel ešte k tomu, tieto pole stability diamantov je naozaj to, čo som hovoril, je veľmi nízko a veľmi nízko, teda tlakovo, teda veľmi hlboko. A ešte si pozrieme, alebo povieme tie najväčšie. Tak úplne najväčší bol, objavený bol Kohinor. Ja si už presne nepamätám, koľko mal karátov, no bol to veľký, veľký šuter. A keď ste boli v Indii, toto meno vám asi niečo hovorí, Shah Jahan. To je človek, ktorý postavil Taj Mahal. A on ten Kohinor vlastnil. Vlastne. A potom vlastne už tie vybrúsené časti boli venované kráľovne Viktórii a tak sa dostali do Anglicka. Ale túto kráľovskú, tento korunovačný klenot, kráľovskú korunu britského impéria poznáte. Tam je druhý najväčší, alebo sú tam druhé najväčšie časti diamantu Cullinan. Objavil ho Sir Thomas Cullinan v Africkej republiky. Bol rozpilený na 8 častí. Všetky tie časti vlastní kráľovská rodina, britská. Dva sú v korune, ostatné sú v depozitoch. Poďme ďalej z toho, čo vás možno bude zaujímať, čo aj mňa zaujíma, čím sa kochám. Tak toto sú ukážky smaragdov. Smaragdov z lokality Muzo, čiže z Kolumbie, tam sú najkrajšie smaragdy. A prečo je tam poznámka not oiled? Totižto, keď ten
keď ten, pri tom výbruse, keď ten minerál má určité trhlinky, tak sa namáča do oleja, do špeciálnych olejov, väčšinou je to silikonový olej a tie trhlinky sa zacelia. Ale najvyššiu hodnotu majú prirodzené vlastne smaragdy, zafíry a tak ďalej, ukážeme si ich, ktoré nie sú ani olejované, nie sú ani zohrievané, lebo aj olejovanie, aj zohrievanie je vlastne prípustná forma úpravy vlastne minerálov. Čiže toto je smaragd, toto sú rubíny, najkrajšia farba rubínu je holubacia krv. Toto sú z Barmy, z Myanmaru, tam sú najkrajšie rubíny sveta. A toto sú srilanské zafíry, takzvaná kráľovská modrá. Poďme ďalej. Občas je vidieť, ja chodím na takéto stretnutia a burzy, tak naozaj sú vidieť nádherné. Tento bol takýto veľký. Má 200 karátov, nádherne vybrúsený do takého špeciálneho vybrusu. A toto je vlastne topáz zelenkavo-modrý, čiže tiež silikát, ktorý má 160 karátov. Bol vybrúsený do tváre tibetskej mandaly. To sú také špeciality. A toto sú len ukážky vlastne z takých tých výstav alebo z tých búrz, kde občas sa dá pokochať, lebo kúpiť to je dosť ťažké pre našinca. No, aj takéto veci sa robia. No a toto máte trošku z praxe. Toto je najžiadanejšia farba minerálov, ktoré momentálne sú drahšie ako brilianty, ako diamanty. To sú paraiba, turmaliny, čiže zložitý borosilikát z Brazílie. A najväčší nosí na krku, alebo nosila na krku pri jednej príležitosti vlastne jeho firma Chopard, herečka Julianne Moore. A tu vidíte krásny náhrdelník zo srilanských zafírov. To sú zafíry, hoci sú ružové, lebo zafír môže byť od úplne svetlej farby, od bielej farby cez žltú, oranžovú až po naozaj modrú. Sú zafíry doplnené vlastne smaragdami z Kolumbie a briliantami, vlastne to firma Bulgari, ale na Mnichovskej burze, Mnichovskom vlastne tom stretnutí minerálogov, tak sa dajú kúpiť takéto celé sety. A niektoré nie sú ani veľmi drahé. Čiže hovorím, Paraiba Brazília, Muso Kolumbia a Ratnapura Sri Lanka. Ešte je tam taký pekný kus akvamarínu. Takto vyzerá surový akvamarín. Toto máte ukážky niektorých naozaj surových minerálov, ktoré z ktorých sa robia potom také tie krásne šperky. Toto je môj najobľúbenejší, to je tanzanit. Nachádza sa iba v Tanzánii, nikde inde na svete. Je to tiež zložitý silikát. A väčšina takýchto minerálov sa nachádza v Himalajách, či Pakistan, Afganistan. Takisto ten zirkon, ktorý som vám predtým ukazoval, bol vlastne z Afganistanu. Toto sú turmalíny, zase borosilikát. Spraval som sa s tým človekom, ktorý ich vlastní. Ak chcete vedieť cenu, tak to sú dva nové Rolls-Royce. Takto krásne kryštalizuje striebro. Vlastne, to je myslím, áno, Kongsberg Norsko. Takto kryštalizuje zlato. Nádherné kryštalované zlato máme aj z Rumunska. No a toto je taká zaujímavosť. Láva aj na Slovensku niekedy vynáša na povrch takéto krásne zelené minerály. Volajú sa olivíny, alebo v tej drahokamovej verzii takzvané peridoty, tu ich máte vo väčších
vo väčších rozmeroch, ale na Havaji existuje jedna takáto pláž, ktorá je vlastne iba sneh. Majú tam prístup naozaj veľmi, veľmi obmedzený. Ako geológovia tam môžeme ísť. No a teraz poďme na tie horšie veci. Poďme sa pozrieť, to boli tie veci, ktoré nám produkuje tá naša krásna planéta. A poďme sa pozrieť, ako tá planéta vlastne pracuje, ako funguje. Ešte máme chvíľu času. Ja to prebehnem možno rýchlejšie. To sú predovšetkým, toto je Stromboli, ktorá vybuchla nedávno. Na tej Stromboli som bol dvakrát, zažil som tie výbuchy. Toto sú obrázky, to je Mont, slavná japonská sopka Mont Aso, veľmi činná. Tam, keď dýchate tie plyny, naozaj je veľký rozdiel, keď dýchate plyn, ktorý produkuje sopka z toho pacifického, z toho ringu, z toho ohňového prstenca, ako keď sa nadýchnete plynu, ktorý produkuje Etna, alebo ktorý produkuje, ja neviem, Stromboli. Je v tom rozdiel práve preto, že tie litosférické dosky pri tom podsúvaní zanášajú iný materiál do tých hlbokých častí. No a poďme k tomu dychu Zeme. 3 miliardy rokov sa vyvíjala tá naša atmosféra. Na začiatku mala viac ako 17% CO2, bola tam voda, ale boli tam naozaj kyselina chlorovodíková, fluorovodíková, sírovodík a tak ďalej. Vieme to aj z toho dôvodu, že my dokážeme aj v súčasnosti merať z tých malinkých bubliniek, z tých inklúzií v mineráloch, my dokážeme merať plyny, ktoré sú vlastne pochádzajú z tých veľkých hĺbok. A tam nám to ukazuje, že to obsahuje dusík, že to obsahuje kyselinu, ja neviem, chlorovodíkovú či fluorovodíkovú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten dych planéty stále ide. Tá planéta sa stále odplyňuje a ten klimatický systém sa nám stále vyvíja. Keď si zoberieme, mali sme 17% CO2 oxidu uhličitého, tak obrovské masy, tuto pri Košiciach smerom na, ja neviem, na Rožňavu, na Zadelskú dolinu, všade máte obrovské masy karbonatických hornín, karbonátov. To sú sedimenty, ktoré sa usadzovali v moriach a práve pohľcovali to CO2. Vlastne tak sa vlastne to celé vyvíjalo. A prvý kyslík sa objavil, teda voľný kyslík sa objavil približne pred miliardou rokov, 900 miliónov, lebo všetok kyslík, hoci to už produkovali predovšetkým riasy, aha, tu som vám ešte chcel pustiť, ako vyzerá ten dych planéty z môjho pohľadu. Produkovali to riasy, za chvíľu si to ukážeme. Ten kyslík spotrebovalo, dá sa povedať, železo na svoju oxidáciu. A to železo teraz ťažíme napríklad vo Švédsku, v Kirunavare a tak ďalej. To sú také tie vrstevné železité ropy. Ešte vám toto pustím. To je z Indonézie, z jedného malého ostrovčeka, vrchol sopky. To bolo prúdové lietadlo. Takto tam vre voda. My sme to vodou, tým potokom vlastne z tej džungle vychádzali hore. Tuto je otvor, sa skadial to fučí. Do toho otvoru som sa snažil hodiť kameň. A ten kameň vyletel do strašných výšok. A tým kamarátom a tým domorodcom som hovoril, keby ten ostrov totiž to vybuchol v 83. Toto je len zvyšok tej sopky v Indonézii. A keby to tam nemali takéto odplyňovanie, tak ten ostrov už neexistuje. No a toto sú tie stromatolity, to sú tie prvé
riasy, to boli synice, ktoré už sú vyvinuté pred 3,4 až 3,2 miliardami rokov a produkovali ten prvý kyslík. No a ako to teraz pozorujeme? Za to, že pozorujeme vlastne obsahy CO2, ako klesli z tých 17% a teraz sa pohybujeme okolo tých 420, máme ppm, čiže 0,0427, tak vďačíme vlastne pánovi Charlesovi Killingovi, ktorý už v roku 58 začal toto skúmať a na Havajských ostrovoch, na Mauna Loa, úplne na vrchu je vybudované observatórium. Spravuje to vlastne NOAA, skrátka Úradu pre atmosféru a oceány Spojených štátov amerických. A tam sa dennodenne vlastne meria obsah CO2. Čiže CO2 je naozaj dôležité, ale nie je jediný faktor, ktorý nám prispieva k tomu, čo sa nám deje okolo. Takto vyzerá stále nám to stúpa. Toto je rok 2016, tam máme rok 2024. Toto mám od pána profesora Lapina, jedného z našich najslávnejších alebo najväčších klimatológov, ktorý vypočítal naozaj tie krivky toho oteplovania aj pre trópy, aj pre našu oblasť, aj pre arktickú oblasť. No stále to stúpa. Aj keby sme zastavili celú produkciu, tak to stúpať stále bude. Je paradoxom to, že my 40 rokov pozorujeme cez satelitné snímky aj vyžarovanie Zeme, lebo to všetko súvisí. Samozrejme, ten vývoj teploty na povrchu Zeme závisí od aktivity Slnka, závisí od vlastne pohybu alebo excentricity zemskej osy a tak ďalej a tak ďalej. Ale 40 rokov pozorujeme, že to infračervené vyžarovanie zo Zeme klesá. Ako keby si tá Zem, to, čo aj my produkujeme, to obrovské množstvo tepelnej energie, ako keby si nejakým spôsobom uchovávala. Zatiaľ nie je to vysvetlené prečo. Ale to som chcel ukázať. Existuje viacej takých. Teraz vyšlo v Science, myslím, v septembri vyšla nová jedna takáto štúdia, ktorá porovnáva ten vývoj vlastne tiež od 480 miliónov rokov, vlastne vývoj CO2, obsahu CO2. Ale všimnime si to, že my sa pohybujeme niekde tu. Tuto je rok 2050, tu je koniec storočia. Ak dosiahneme takéto niečo, tak my sme na úrovni pred nejakých 5 miliónov rokov obsahu vlastne oxidu uhličitého. Len tu bol úplne iný život na tej planéte. Tu nebol človek. A tu sme my a tu je naša veľmi zložitá civilizácia. Čiže to sa dostávame už do tých problémov. A pre tých, ktorí stále neveria, že spôsobujeme to my, tak za to dosť vďačíme rakúskému vlastne vedcovi Hansovi Sisovi, ktorý naozaj si dal tú námahu a urobil izotopové datovania, izotopové obsahy rôznych materiálov, drevo, atmosférický oxid uhličitý v ľadovcom, v arktickým, v antarktickom, inorganický uhlík a tak ďalej a tak ďalej. Stalagmit z jaskyne. Totiž to máme tri izotopy uhlíka. Ja som sa... Určite poznáte Martina Wenharta. Tu už viackrát. Ja som sa aj jeho ako jadrového fyzika pýtal, prečo ten C13 izotop vlastne síce v atmosfére stále klesá, ale nechcú ho rastliny. No nevedia to vysvetliť ani jadroví fyzici, pravdepodobne sa jedná o nejaký spin alebo niečo podobné. C14 je pomerne bežná, to je základ toho datovania.
Len ona má rozpad tých 5700 rokov. A to CO2 stále pribúda v atmosfére, ale pribúda nám predovšetkým C12. Nie tieto. Toto sa rozpadne, toto rastliny odmietajú, to nemáme v atmosfére. Čiže čo to spôsobuje? Čo je také staré, aby neobsahovalo žiadny C14 a malo C13? No predsa pozostatky rastlín. A pozostatky rastlín sú čo? Sú fosílne paliva. Pozostatky rastlín a teda živočichov, ropa do istej miery a predovšetkým uhlie. Čiže toto je jeden z takých dôkazov, ktoré samozrejme tieto výskumy ďalej pokračujú, ktoré nám hovoria o tom, že predsa máme v tom prsty. No a toto je ten diamant, čo som spomínal, čo vlastne bol určený v tom jednak v Norsku a jednak v Slovensku, lebo stále sa väčšinou bavíme o tom biochemickom cykle uhlíka, ale my máme obrovský cyklus geochemický. To, čo som hovoril v oceánoch, ešte teraz vlastne v tomto období v teplých oceánoch nám koaguluje vlastne hydrogen uhličitan vápenatý, vytvárajú sa uhličitany, vytvárajú sa karbonáty, schránky živočíchov takisto vlastne nám spotrebovajú CO2 a tak ďalej. To všetko sa deje teraz. A toto je paradox. Ten mikrodiamant, ktorý sme našli, vlastne bol potrebený izotopickému výskumu a vlastne ten diamant je organický. Čiže z toho organického uhlíka, ktorý niekde koaguloval, niekde bol na dne mora, sa ten uhlík dostal do hlbokých častí kvory až na úroveň plášťa alebo ešte hlbšie. A potom bol horotvorný pohyb vlastne zase vrátený naspäť a ten diamant je tam. Toto je len kolobek, týmto vás nejdem zdržovať, to mám viacej vlastne pre študentov, ale poďme si ešte pozrieť takú tú hru, o čom sa hovorí, že sme prišli vlastne k nejakému vymieraniu. Toto je zhrnutie všetkých vymieraní, ktoré boli na planéte. Samozrejme, tie procesy, ktoré k tomu viedli, boli pomerne zložité. Tam sú percentá, koľko živočíchov alebo koľko života vlastne vymrelo. Najvyššie máme v období vlastne rozhrania prvohovor a druhohovor, takzvané to permské vymieranie. Ale ešte to chcem povedať, že ten život si vždy našiel cestu, ako sa z toho dostať. Aj pri tých veľkých vymieraniach, napríklad tie staré prvohorné, tam sa otravili oceány. To je niečo podobné, ako sa teraz deje, že tie oceány nám ozelenievajú, ale ozelenievajú nám preto, lebo sa rozmnožujú vlastne jednobunkové riasy. Tam takisto sa rozmnožovali predovšetkým riasy a vlastne v konečnom dôsledku, ako odumierali, vlastne spotrebovali kyslík a tie oceány doslova zhnili a tie rastliny sa postupne, veľmi zjednodušene to hovorím, sa postupne presunuli na súš. No, čiže toto sú procesy, ktoré k tomu viedli, čiže rozdeľujeme ich na tie vnútorné, vonkajšie alebo také, ktoré nezávisia vlastne od našej Zeme. Čiže extraterestriálne, to je ten dopad telies. Spomínal som to, čiže magmatizmus, tektonika, zmeny prúdov v oceánoch, kolísanie hladín morí a tak ďalej a tak ďalej. Problémom je to, ak niekto bude mať záujem, nájdete si čas a prečítajte si knihu od Elizabeth Colbert, dostala za to Pulitzerovú cenu. My sme do toho zase vniesli určitú revolúciu, určitú chaos. A nielen podľa nej, ale aj podľa ďalších vedcov, ako Sylvia Earle, my sme predovšetkým v mori a v oceánoch vyhubili až do 70% života. No a prečo je to taký problém? To, čo som hovoril smerom do minulosti,
tá dnešná pozorovaná zmena je odlišná od tých záznamov, ktoré máme v minulosti. Lebo tie záznamy nám dávajú určitý časový diapazón, proste určitú mieru lineárity. Len to, čo teraz sme svedkami, čo prebieha, je nelineárne. Ideme vlastne hyperbolicky, strašne vysoko, ja vám to ukážem tu. Toto je aproximácia tých jednotlivých vlastne vymieraní. Všetky trvali státisíce až dokonca milióny rokov. Toto sú jednotlivé tie fázy a my sme tu. To je ten náš problém, rýchlosť tohoto celého, čo sme vniesli do toho. Mal som sa tu čest stretnúť tento rok pri Starmuse s pani Silviou Earle, ktorá sa celý život, je to oceánologička, ktorá sa celý život zaoberá vodou a výskumom oceánov. Tuto je len taký príklad, že toto je objem našej zemegule. Z toho voda je len táto malá gulička. Čerstvá voda alebo pitná voda, sladká voda je len toto. Toto je tá, ktorú vieme používať. Áno, v tekutom stave. A toto je, ktorú môžeme aj vypiť. Táto pani, ona bola najväčšou šéfkou výskumu práve v tej agentúre NOAA, čiže Úradu pre výskum atmosféry a oceánov, dlhoročnou šéfkou. Založila nadácie, ktoré teraz pomáhajú vlastne čistiť oceány a liečiť oceány. Bolo to nesmierne zaujímavé vlastne sa s ňou stretnúť a aj sa dokonca rozprávať. Lebo totižto až v roku 2018 sme dokázali namodelovať, akým spôsobom tie prúdy v oceánoch nám fungujú. Lebo aj v tej minulosti Zeme, pri všetkých klimatických vlastne udalostiach, spojených vlastne so zmenou klímy a s vymieraním, tie oceány hrali obrovskú úlohu. Čiže momentálne naozaj silnejú tlaky na kvantifikáciu, ako sa vyvíja súčasná oceánska cirkulácia, či je stabilná, nestabilná, či môžeme ju destabilizovať. Lebo ak si pokazíme oceány, tak naozaj nikto nevie predpokladať, ako dopadneme. Toto sú práve z tej agentúry nejaké obrázky. Totižto tie limity pre severnú pologulu a pre južnú sú trošku rozdielne a severná pologula sa nám otepluje zatiaľ najrychlejšie. Hovoria alebo naznačujú, že to atlantické prúdenie, za ktoré vďačíme aj vlastne nášmu golfskému prúdu a tak ďalej, sa môže do konca tohto storočia vlastne zmeniť. Dokonca o 45%, ale zase vyšli ďalšie štúdie, ktoré potvrdzujú, že napríklad v oblasti Spojených štátov a Floridy ten prúd zatiaľ počas 40-ročného sledovania je stabilný. Zatiaľ s ním nič nedeje. A paradoxom je, že aj antarktické zaladnenie sa nám začína topiť, ale topí sa od spodku. Tým, že je tá voda príliš teplá, tak ten ľad, ktorý je nad oceánom v okolí Antarktidy, sa nám začína topiť. Toto sú už len obrázky také, ktoré demonstrujú, akým spôsobom a ako rýchlo ideme. Vidíte tú diferenciu medzi predchádzajúcou periódou a dnešnou periódou, rok 23-24. To sú všetko údaje Kopernikusu a NOAA, US Global Change. Čiže severná pologula, celý svet, oblasť vlastne pod rovníkom. Všetko nám ide hore. A to, čo ja hovorím, prídeme k tomu. Proste my sme svojimi technológiami a tým veľkým technologickým zrýchlením sme všetko posunuli. Toto ešte vám len na ilustráciu.
ukážem, takto vyzerajú korály momentálne na, v Austrálii, na veľkej korálovej bariére. Existuje takzvané bielenie korálov, kedy oni vlastne vypúšťajú tie riasy a tie mikroorganizmy, ktoré sú s nimi v symbióze, strácajú farbu a to bielenie korálov vlastne predznamenáva ich zánik. Ja som mal dokonca tú česť a možnosť vlastne podieľať sa aj na určitej záchrane koralov práve v Indonézii, práve s tým Ocean Foundation, že sme pestovali nové koraly. To vám môžem potom niekedy v diskusii o tom povedať. Bolo to veľmi zaujímavé, aby ste videli, ako vyzerajú ešte zdravé koraly v oblasti Sulawesi v Indonézii. Tam sú špecifické koraly, ktoré vytvárajú tvár stromčekov. Bohužiaľ, nemal som taký fotoaparát, ktorý by to vedel veľmi pekne odfotiť, ale tam sú tie koraly ešte krásne. To malo úplne citronovú farbu, toto malo nádhernú ružovú farbu, tam máte modré koraly, tam máte všetko. Totiž to koralový svet a oceán v okolí Bornea a vlastne v Indonézii je zatiaľ zachovaný, je aj málo znečistený. A čo sa týka biodiverzity, na základe toho, čo som o tom čítal, lebo ma to veľmi zaujímalo, tak život na južnom koralovom útese na Borneu je rozmanitejší ako celé Karibské more. No a poďme k tomu už pomaličky k záveru. My máme problém, lebo sa blížime k takej hranici, že sa oteplí naše ovzdušie alebo naša planéta o 2 stupne za 1 storočie. My sme prvýkrát prekonali ten 1,52, čo sme mali tú métu alebo ten cieľ na rok 2050, ak sa nemýlim. Už sme to vlastne prekonali podľa viacerých štúdií. My sa pohybujeme. Tuto sme sa mali pohybovať. A my sa pohybujeme niekde tu. No a to je to, čo som hovoril. Je to nepredvídateľné, nevieme to aproximovať z minulosti. Tá súčasná zmena je naozaj veľmi rýchla a nemáme v minulosti planéty žiaden záznam o tom, ako by sa to mohlo vyvíjať. Ešte som chcel takéto... Toto je Paul Crutzen, ktorý je nositeľ Nobelovej ceny za výskum ozonovej diery. A on v roku 2000 publikoval takýto krátky článok v Nature, v tom prestížnom médiu vedeckom, o antropocéne. A on povedal, že ľudské aktivity sa stali dominantnou silou formujúcou planétu. Možno ani nevedel, akú má pravdu, lebo my sme sa nedotkli podľa všetkých tých dát, ktoré máme, už len 3% povrchu Zeme, hoci ľudstvo je len 0,01% života Zeme. Čiže my, toto sú len ilustračné závory, ako vyzerá naša lodná doprava a podobné záležitosti. A to je to, čo som už začal hovoriť. My sme od roku 1950, respektíve od roku 1970 sa datuje tzv. Veľké technologické zrýchlenie. Ja som to povedal viackrát už aj v rozhovoroch, že to, čo si tá Zem, čo si tá planéta milióny rokov odkladala na ten sporiaci účet, tak my sme minuli za tých 70 rokov. A tá Zem má svoje prahové hodnoty. Podľa štúdie z roku 2023 už sme 6 z 9 prekročili. To, čo som hovoril na začiatku, že litosféra, hydrosféra, atmosféra dáva nám tzv. Geosféru. A geosféra je tá zóna našich vzťahov alebo interakcií s biologickou časťou vlastne našej Zeme, s ľudstvom a tak ďalej. A naozaj aj z tohoto je vidieť, že zatiaľ
nám do istej miery to aerosolové zaťaženie, ktoré v minulosti bolo niekedy veľmi vysoké. Teraz s ním nemáme toľko problémov. S ozónou tiež nemáme toľko problémov. Začíname mať problémy s okysľovaním oceánom. Ale čo už máme naozaj problém, to je voda, využívanie krajiny a tak ďalej a tak ďalej. Lebo to je to, čo som hovoril, že všetko do seba zapadá. Nie je to len otázkou vypúšťania CO2, ale o tom, ako sa o tú krajinu staráme, aké máme poľnohospodárstvo, aké máme lesy a tak ďalej a tak ďalej. My si rúbime tie lesy hlava nehlava. A aká bude naša budúcnosť, to bude veľmi zaujímavé, lebo takto sa ťažia minerály vzácnych zemín v Kongu ešte teraz, lebo ukazoval som vám, to Kongo je veľmi bohaté na zdroje. Je to koltan, to je kolumbit, tantalit, to je taký tmavý čierny minerál alebo zmes minerálov, ktoré obsahuje veľmi, hovorím, tieto vzácne prvky. Toto je v Papuji. Ja som sa mal tiež podieľať na tom výskume tejto bani v Papuji Novej Guinei, ale našťastie som tam nemohol vtedy vycestovať. Takto vyzerá v súčasnosti. V tropickom pralese je urobená takáto obrovská diera. Toto sú tie zaujímavé prvky, ktoré potrebuje ľudstvo momentálne. A keď si zoberieme to navýšenie spotreby, ktoré by nás malo čakať, tak v niektorých prípadoch sa pohybujeme v desiatkach tisíc percent. To je ten náš problém. My na to, tá zem na to proste nemá zdroje. Kým my sa nenaučíme vlastne recyklovať všetko, čo tu vidíme, čo máme v počítačoch, čo máme v mobiloch, čo máme v tabletoch a tak ďalej, tieto prvky, tak to, čo sa teraz hovorí o nejakých, že budeme ťažiť za steroidov, to si myslím, to je zatiaľ sci-fi. Takto vyzerá jedna z najnovších a najväčších baní v Kanade na diamanty. Veľmi krásna diera do zeme. Takto vyzerá satelitný snímok obrovskej medenej bani vlastne v Čile. A keď si porovnáme, istý fotograf Dylan Marsh urobil len porovnanie, tá diera s tým množstvom medí, ktoré bolo z toho vyťažené, tak je to len takáto malenká gulička. Totižto tie ceny tých komodít stúpajú závratným tempom a vlastne už to, čo bolo doteraz vlastne nezaujímavé pre ľudstvo, tak už sa začína ťažiť. No a postupne, poklady zeme nie sú neobmedzené a postupne sa dostávame už do záveru. Čiže bohužiaľ sme naozaj to súčasťou alebo sme, neuvedomujeme si bohužiaľ, že sme súčasťou tej biosféry. Toto som dal len ilustračný obrázok, ako mizne tropický prales plúca našej planéty. Sám som videl v tej Indonézii, ako vypalujú a robia tam plantáže olejových paliem, aby sme mali dostatok oleja pre našu spotrebu. A toto som si požičal, neviem, z ktorých britských novín. Môžem to preložiť. Čo budeš robiť, alebo čo chceš robiť, keď budeš veľký? Prežiť. Čiže na otázku prežitia možnosti človeka dáva spoľahlivú odpoveď len to správanie sa človeka. Včera sme mali na zastúpení Európskej komisie na Slovensku takú debatu a tam naozaj padlo to, že človek svojím správaním produkuje až 30% týchto vlastne CO2 emisí. Či využíva, čo využíva a akým spôsobom pristupuje vlastne k nákupom a k všetkému vlastne k tomu, čo príroda, ako využíva prírodu. No a toto, naše technológie bohužiaľ predbiehajú náš úsudok a niekedy je naše myslenie. Čiže sme schopní veriť takmer čomukoľvek. Toto je krásny príklad, že či máme tú zem takúto. To je možno veľmi aktuálne aj v súčasnej dobe. A teda čo robiť?
Ja som to tu len tak trošku vypichol, to, čo sme, o čom sme hovorili. Čiže máme určité možnosti, ale tie možnosti musia byť proste... Chýba nám tá komunikácia, tá globálna komunikácia. Darmo sa Európa bude snažiť, keď ďalšie veci budeme posúvať, ako určití ministri a neviem, kto všetko hovorí, že však v Číne nám to vyrobia, v Indii nám to vyrobia. Navštívil som Čínu a Indiu niekoľkokrát. Viem, aký tam majú na to názor. Čiže pre planetu je anomálna tá zmena, neuveriteľná, strašne rýchla. To je ten problém. A pre človeka, keďže mi to povedia vám zase psychológovia, ja to až tak neviem, ale je naozaj, tá zmena je nepriama. My ju nevnímame. Keď sa na nás valí, však teraz boli povodne, keď sa na nás valí veľká voda, vieme reagovať. Keď nám horí dom, vieme reagovať. Ale na toto nevieme reagovať. To je ten problém. Čiže ďakujem za pozornosť. Pekne, zostal nám nejaký čas na otázky. Nech sa páči. Ktorý? Ktorý? Tú knihu, ktorú si doporučovali, aby si prečítali. Elizabeth Colbert. Je to aj, myslím, v češtine, ak sa nemýlim, počkajte, ja to nájdem. Elizabeth Colbert, hneď to bude. No, kde je? Ešte. Tu. No, nejde. Už ide. Volá sa to šieste vymieranie. Ešte iná otázka? Nech sa páči. Ja som sa chcel spýtať, že vyzerá to tak, že sme v poslednom cykle. Chcel by som sa spýtať, že ako boli oštartované tento proces týchto cyklov, ktorý vytvoril tieto dáry krásne, ktoré má naša Zem, ktoré ľudia vedia tak dotvoriť, ako to bolo oštartované? Aj ako bola vlastne, ako keď vznikla Zem, to máte na mysli? Áno, ako tie. Tie procesy, takto, bolo to naozaj to, čo som hovoril, že Lord Kelvin sa na to vlastne spoliehal. Pri tej akrecii z toho vesmíru, ja nie som ani astrofyzik, ani nič podobné, ja len viem, akým spôsobom tá Zem sa do istej miery začala vytvárať. Čiže z tej žeravej guly, ktorú máme, vlastne ona vznikla akréciou z tej vesmírnej hmloviny. Vlastne potreboval by som nejakého astrofyzika tu. Ale potom dochádzalo vlastne k diferenciácii tých jednotlivých. Vlastne tie ťažké prvky sa sústreďovali do jadra a tie ľahké prvky vám zostávali hore. Čiže ako sa to formovalo, ako to chladlo, ako to naberalo gravitáciu, tak vlastne sa nám to krásne diferencovalo do tých jednotlivých vrstiev. Čiže toto bol ten počiatok. A predtým sa verilo, že tá Zem veľmi, by som povedal, takzvané, ešte aj ja som sa na škole učil o geosynklinálach a tak ďalej, že proste niekde sa urobí priehlbina tým, ako nie že sa pohybujú kontinenty, ale že... Tie gravitačné sily a vlastne hustota jednotlivých hornín, vlastne tou hustotou a všetkým týmto dochádza k tým pohybom v rámci zemskej kvory. Že niekde sa, ja neviem, poviem príklad, tá žula je ľahká, tak sa tlačí hore. Ten čadič je ťažký, tak nám padá dole. Čiže takto sa pozeralo kvázi na ten vývoj Zeme. A potom prišiel ten Alfred Wegener, ktorý to celé zmenil. A povedal, že tá Zem, proste tie kontinenty sa nejakým spôsobom pohybujú. Pohybujú sa na tej asenosfére, na tom plastickom plášti. A vlastne všetky, odtedy vlastne postupne všetky výskumy
vlastne nám hovoria o tom, že naozaj takto to je a takto to funguje. Takisto aj Slnko má svoje, by som povedal, svoje sféry. A ďalšie planéty. Ďakujem, no ten záverečný produkt je úžasný. Áno, máme jedinečnú. Zatiaľ nemáme tú planetu B, ktorú by sme potrebovali. Je aj to zaujímavé, že naozaj chystáme sa na Mars. Robíme výskumy všelijaké možné, ale my naozaj nepoznáme tú planetu poriadne. My, keď som sa rozprával s tou pani Silviou Earle, tak ona hovorila, že celý život to skúma, ale že ani ona si netrúfa povedať, čo ten oceán vlastne robí a že či ho pozná. Nepoznáme ho. Stále objavujeme vlastne čosi nové. Ďakujem. Čítal som jeden taký údaj, že v oblasti Indického oceánu je morská hladina v jednej oblasti o 150 metrov nižšie. Môže to súvisieť s pohybom litosférických tosiek? To skôr s tými slapovými možno silami mesiaca a tak ďalej, lebo Zem nie je, určite viete, že Zem nie je vlastne guľovité teleso, je to geoid. A vlastne to tiež je, týmto sa ja nezaoberám, ale to tiež je pravdepodobne dôsledok skôr týchto slapových javov, ako toho pohybu kontinentov. By som nadviazal na tú predchádzajúcu otázku, mi nahral troška pán, že vieme, že povrch Zemegule tvoria 2/3 moria. Áno, 70%, áno. Toto okolnosti dneska ráno som v Flajaku čítal takú správu, no článok z nejakého časopisu, že vlastne naša planeta nie je ani suchá, jak Mars, ale ani mokrá. Ani mokrá, áno. A je to vďaka tomu, že kedysi dávno, pradávno, keď ešte tá naša Zemeguľa kladla, tak tej vody bolo 8-krát viac ako je teraz, zhruba 8-krát. Keď bolo tej vody menej, to je 4-krát alebo 12-krát zase viac, ako je teraz tej vody, tak by bola buď mokrá alebo suchá. Je to tak, alebo jak to vlastne bolo aj tak? No. Tá bola rozpíraná v tej horúcej nejakej... Áno, magme. To je to, čo som hovoril, ak veríme tomu, že od počiatku toho vzniku, od tej akrécie a od tej diferenciácie tých jednotlivých vrstiev sa tá Zem vyvíjala tak, že existoval ten Wilsonov cyklus, že proste tie kontinenty vlastne sa stále určitým spôsobom zrážali, podsúvali a tak ďalej. Čiže od toho prvopočiatku sa museli vytvoriť také podmienky, také špecifické podmienky, poviem to tak, že sa vytvorilo alebo zostalo tu presné to množstvo vody, čo bolo potrebné a presná tá atmosféra, ktorá bola potrebná. Tým vlastne tá planéta sa nám stala jedinečnou. Tým vlastne, dá sa povedať, umožnila vznik života, lebo tá voda vlastne bola dôležitá. A to, čo som aj ukazoval, stále to proste funguje. Tam tie, predstav si, že tie, alebo predstavte si všetci, že tie mokré sedimenty, ktoré sa usadzujú v moriach, sa zrazu začnú posúvať do tých obrovských hĺbok. Čiže cez tie sopky a cez to všetko, cez tie hydrotermy, čo som hovoril, hydrotermálne pramene, nám vlastne tá voda sa vracia naspäť. Samozrejme, ten kolobeh je vlastne, dá sa povedať, stabilný, alebo musí byť stabilný. Lebo keby nám tá voda utekala preč, to je zase asi otázka gravitácie. Neviem presne sa k tomu vyjadriť, nie som na to odborník. Ale keby nám tá voda utekala zase z toho systému preč, tak zase máme problém. Tá planéta môže byť oveľa suchšia. Čiže tamto nastavenie, ktoré sme dostali na začiatku, poviem to tak, pravdepodobne umožnilo ten vývoj, aký máme teraz. A vlastne dosiahnuť ten cieľ, aký máme teraz. Ešte máme nejakú otázku. Jurka? Ja možno, že to je tak ako odvedci, aby však až nebol taký veľký optimista, že niekde, nespomínam si, keď to bolo z nejakých časopisov odobraté, že vlastne vôbec okrem toho, že aké máme tie geologické problémy,
vysvetlenie, že svojím spôsobom, že vyzerá to tak, že pár ľudí na Zeme guli, že bude už vlastniť, ako keby pomaly sa tak skoncentruje, takže vlastne možno, neviem si ani predstaviť, že de facto či sa, ja som veľký optimista ináč životný, ale táto prednáška ma úplne obrovná. To som nechcel. Nie, ale tak vážne, tak treba sa... To som nechcel, áno, my sa musíme, hovorím. Včera sme o tom debatovali veľmi silno na inom fóre. Chýba nám tá, by som povedal, to PR pre širokú verejnosť, aby vlastne aj ja neviem, politické špičky, aj všetci komunikovali, že naozaj nám hrozí určité do budúcnosti. Ja viem, bude to trvať možno x generácií, kým sa niečo zmení, ale že nám hrozí naozaj vážne tieto až katastrofické veci. No. Veľmi krásna prednáška. Zaujímavá, musím pochváliť. Ďakujem. A čo ste mali na konci? Ste mali o chamtivosti. A o ničom inom to nie? Áno, máte pravdu. To je o luxuse. Vy môžete presvedčiť. Je presvedčiť 7 miliard, ale my potrebujeme presvedčiť 1%. My potrebujeme áno. 1%, pretože ten biznis. Keď si zoberieme, si všimli, vy ste ukázali krásne ten graf, ako 2022 a 2023 zrazu skočila teplota, prečo? Jako zrazu skočila. Ona predtým vstúpala tiež, ale zrazu skočila. Prečo? Pretože sme mali dva roky covidovú pandémiu, kedy sa utlmil priemysel, nevyrábal toľko, nič nám nechybalo, neumierali sme dva. Neumierali sme dva, ale nie to dobiehlo. Prečo? Pretože máme zakorenené v našich mysliach a stále sme o tom presviečaní, masmediami a všetcimi tými, čo takto robia s politikmi a my sa len na to kúkame ako na bálkové milé. No. A tí hore chlapci, čo to robia, povedia, že OK, elektromobilita, super. Vieš, ste ukázali, čo robí elektromobilita, čo robí. My si to vyvážime za pár rokov. OK, fajn, nebudeme mať ani na to. No. Takže to, vy ste, pani optimistka, obdivujem vás, ja dnes. No, včera zaznelo v prednáške profesora Zemana, ktorému sme dávali medzinárodnú cenu Slovenskej akadémie vied, že suroviny máme, také tie potrebné suroviny máme na 79 rokov. Nech sa páči. Ja som chcela dodať k tomu, že čo nám chýba, ja sa vám teda skočila do reči. Ja si myslím, že tu ľuďom chýba ten pocit akútnosti tohto stavu. Lebo pokiaľ im tečie pitná voda z vodovodu, nebudú sa o to zaujímať. Ja stále hovorím, šetrite toho vodou, pitná voda, pokiaľ si otvoria kohútik a budú sa môcť napiť, nebudú to riešiť. Aj keď sa nebudú môcť napiť, tak si kúpia, no. Ale už keď si ani kúpiť nebudú mať čo. Až potom im dojde, aha, nemáme čo piť. No my máme... A to sa môže stať o 20 rokov, že faktu nebudeme mať pitnú vodu z vodovodných vodných kohútikov. A to sa ľudia nechcú uvedomiť, nechcú tomu proste... My sme v tomto bohatá krajina, viete. Ľudia sú stále presvedčení o tom, že musíš mať viacej, musíš mať oni. My máme v sebe predbiehanie sa. A to... Čo pozeráme, že áno, vývoje, každý pozerá, koľko z toho bol hrubý národný dôchod, ktorá krajina má viacej, ktorá pekne to, koniec. Toto sú hlavné tendencie, ktoré ničia zlo. A kto sa tým môže, ty, viete, to je starý omy, že planeta dokáže zasytiť chudobných, ale nedokáže zasytiť bohatých. No, áno, to je, hovorím, To je to, čo som povedal na začiatku. To je ten komplexný problém. Proste my, nikto sa na to zatiaľ nepozerá, iba naozaj vedci zatiaľ, sa na to pozerajú viac menej komplexnejšie. Realisticky. A možno realisticky. Ale aj to som chcel ešte na vás reagovať, že naozaj my sme, naozaj čo sa týka tej vody, zatiaľ sme bohatá krajina. Sme jedna z najbohatších na svete. Ale presne tak. My môžeme, áno. Máme, stále sa nám predlžuje obdobie sucha. Aj to, ale žitné ostrovy, tam idú stavať, neviem, čo všetko chcú, hej, riešiť, odlesňujú, jednoducho. Až príde, áno, lesy, všetko je vám tú vodu. Alebo
a potom to bude zaujímavé. No vidím, že od geologickej... Áno, už sme prišli do logickej, takže... Politologickej. Keď vás presvedčia, že voda zvolí... Neviem, prosím, poslednú otázku, hej. Lebo vidím, že tu sa vyvíjajú paralelné diskusie. Ja som si dala, keďže som asi najstaršia. Dala som si na mesiac na kvartej pitovom zostupne, jediný máme ešte vodu a jediný máme a som povedala, že budem zbierať, vždy keď otvorím kohútik, napijem sa, oplatne to a ľudia nekonečne, koľko vody len tak odtečie, no, že ježiem, proste horor, u babičky mi stačilo jedno vedro, tam sme všetci sa aj umývali, aj na varenu. Ja viem, ale tú otázku prosím. Áno, pardon, to je to. Áno, že tá zamtivosť. Dobre, dobre. Zahotil som publikum. Poprosím, keď je ešte nejaká naozaj otázka. Diskusie je tu. Pivo si môžeme kúpiť, čaj, čokoľvek a diskutovať. Nech sa páči. Ja len tak klojenskú poznámku, lebo toto není moja oblasť, že také informácie, keď človek sleduje napríklad, že vápencové hory, ako to vzniklo, že vlastne to vzniklo v mori a vzniklo to z nejakých organizmov živých. Áno, buď s organizmom, alebo vám koaguluje priamo. Sú niektoré, kde boli civilizácie postavené tam v Ázii. Ako náhle človek zmizol, to všetko zarastlo a tak ďalej. Takže príroda, ona sama funguje. A nedá sa za všetko viniť človeka, že človek môže za to, že koľko riaz, kedy, aj keď tu človek nebol, vlastne tá zem sa vyvíjala, nemyslím len v tých geologických podmienkach, ale aj v tej, ako vonkajšku. Ja neviem, pár tisíc rokov boli sumerské mesta Ur na pobreží, dneska je to cez 100 kilometrov ako ku moru, že tam vznikla pevnina. Z čoho? No z naplavením. Mne to tak prípada, jak ste ukázali tú animáciu, že keď to bude všetko spláchovať, ak vidíme, aký hnedý horná tečie, takže nám vlastne celé more zasype tou hlinou, ktorú stane to za splavie. Nie, to je zase... Ale ako len... Áno, pardon. Tá otázka? No, to bola poznámka. Otázka je vlastne v tom, že vlastne bolo by treba porovnať, že čo sa deje, aký je ten vývin celej Zemi, nemyslím toho mikroprostredia, ako je pitná voda a tak ďalej, ale celá planéta, ako sa správa, ako by sa správala, keby tu človek nebol, lebo utrie blesk a ja neviem, tisíce hektárov vyhoria tam v tých pralesoch, hej. Ako by sa správala tá zem, alebo v akom stave bola, a akom stave je, keď je tam človek. Takže... Viete, aká je odpoveď? Tá zem by sa správala veľmi podobne. Len tá rýchlosť by bola iná. Poviem vám to veľmi jednoducho. Lebo naozaj tie procesy aj teraz sa usadzujú v moriach, to čo hovoríte, a v budúcnosti z toho budú také tie obrovské hory. Áno, ale hovorím, tá rýchlosť, to je náš problém. Moja otázka znie z toho geologického hľadiska, čo nás štartovalo tie ľadové doby? Ľadové doby... Tam máte, to máte, ešte vám poviem takú vec. Keby sme išli normálnym, by som povedal... Takým tým normálnym vývojom. Lebo mali sme doby ľadové, medziľadové, teraz sme v medziľadovej dobe. Vlastne ten holocén, a teraz je ten antropocén, o ktorom sa stále bavíme a stále sa baví tá odborná verejnosť viac a viac. Posledná doba ľadová vlastne skončila pred 18 tisíc rokmi, 20 tisíc rokmi v našej oblasti. Ale práve tými pohybmi a tými prúdami morskej oceánskej vody vlastne postupne a takisto vlastne kolísaním určitých tých chemických prvkov aerosolov vlastne vo vzduchu, keby tu človek nebol a keby sme do toho nezasahovali, poviem to veľmi zjednodušene, tak my sa ochladzujeme. My sa už pomaličky ideme ochladzovať.
A to je spôsobené aj slnečnou aktivitou. To je, ak ste počuli o tých Milankovičových cykloch, to sú tie rotácie alebo proste tá excentricita osy Zeme a tak ďalej a tak ďalej. Nemusím to rozvádzať. Nie som na to odborník. Prečítate si o tom veľmi dobre tuto od astrofyzikov v tejto brožúrke. A aj tam je to napísané. Môžete si ju stiahnuť. Vlastne ja som ju donesol ako na ukážku. Čiže tu sú tie prírodné, by som povedal, záležitosti. Teraz pripravujeme tretí diel. Toto je druhý diel, Janko. Ďakujem. Druhý diel je vlastne o tom, že to nechápeme, o tej psychológii a tých socioaspektoch a tak ďalej a tak ďalej. Že čo nás čaká aj o tej chamtivosti, to je ten druhý diel. A teraz pripravujeme vlastne tretí diel, ktorý bude vlastne o lesoch, o krajine. Už to mám na redakciu, za chvíľu nám to vyjde. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, aj keď nie všetky závery boli optimistické. Ale ako... Hovorím, to je tá generácia XX. Uvidíme, čo bude ďalej. Uvidíme. A keď chcete pokračovať diskusii, ja verím, že sa môžeme ešte stretnúť. Áno, samozrejme. Na čaj, na káve. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.